Medaily za organizátorov a spoluorganizátorov odovzdajú pani Vasilová za Národné osvetové centrum, pán Lorenz za Združenie miest a obcí Slovenska a pán Šišmiš za Slovenskú národnú knižnicu. Čestné uznanie kronike obce Stará Kremnička, taktiež v kategórii kronika obce nad 1000 obyvateľov. Cenu si prevezme pani Alica Vankuličová. Nech sa páči.